Čau ľudia, vás vítam u nového videa. Dneska si ideme pozrieť. Dneska vám ukážem najdivnejšiu pesničku sveta v zelenom háji. Je to z albumu Pýtal sa Eva Adama a ideme si to pustiť, tú scénu. Že koľko mu dal sexov. Kázala mi mať 9 razy dať. Prosím. Kázala mi mať 9 razy dať. Koľko? A ja som sa pomýlila, sukňa sa mi roztrapila. Dala som mu viac. Chápete? A ešte sa tam potom, teraz neviem, v ktorej to je scéne, tak sa mu tam aj opakuje o koľkej a ja kedy. som sa pomýlila, sukňa sa mi roztrapila. Dala som mu viac. To je predohra. A tu je dohra. O 9. raz, o 10. zas. O 9. raz, o 10. zas. O 12. Ty kokos. 12 raz, či ťa už Ja som napočítal teda 14, kamo to je niekohoročný rekord. neporazí. A nad ránom zas, a nad ránom zas. Ako koho by napadlo mať sex? Asi 14 krát. To je poprvé. O 12. 12 raz, či ťa už neporazí. Ako ja končím. Čaute.